Doposiaľ som nikdy nezverejnil túto vec, ktorú som tajil aj pred mojim tímom. Takisto ako KFC, aj my si držíme 11 druhov korenín, ktoré rozhodujú o kvalite našich videí. Dal som si však facku a povedal som si, Denis, ty nie si Colonel Sanders. A tak vám týchto 11 korenín prezradím prvý raz naživo. Číslo 1, hook. Je to 90% úspechu videa, preto ho vždy testuj, buď v reklame, alebo vopred na TikToku. Potom už len schovaj ten, ktorý má horšie dosahy, a toho víťaza daj na Instagram. Presne takto okabatíš systém a budeš mať stále dobré dosahy. Takto sa musí byť, ako každý slova. Nesmieš však zabudnúť na jedno. Slova sú základ. Ak ich ovládaš, môžeš točiť aj na 3 a byť virálny. Ako vraví bývalý marketér Smeru. Chcem vybudovať 20-30% stranu. Asi sa na nejakú intelektuálnu komunikáciu. Asi im prestanem rozprávať o vízii krajiny, ale použijem kľúčové slova z týchto relácií a mám 20%. To isté platí aj v tvojom scenári. Ak chceš byť virálny, musíš tvoriť obsah ako pre tupcov. Trojka je tak silná, že by som ti o nej nemohol vravieť. Metóda tepu srdca. Počuješ, ako bije? Každú sekundu a pol men dynamiku videa. Hlasu. Alebo prostredie. Sociálne siete sú navykovejšie ako lajn na kokainu. Či už chceš alebo nie, musíš ľuďom dávať dopamíny. Na zvyšných 9 tajných korenín ti prezradím, tak mi sa napíše slovo KFC.